Krásny deň, priatelia! Práve sa nachádzame v obci Veľký Biel, len 2 km od Senca a mám tu pre vás ponuku priestranného štvorizbového bytu s vlastnou záhradkou a parkovacím státím, len kúsok od tohto obľúbeného jazera. Nech sa páči, poďte si ho spolu so mnou pozrieť. Tak takúto pohodu a relax tu môžete zažívať aj vy. Teším sa na vás na obhliadke.